Aj v polovici marca máme pre vás spravodajstvo plné zaujímavosti. Vitajte pri jeho sledovaní. Pokračujeme krátkým prehľadom. Dnes uvidíte. Parkovné v Námestove budete môcť zaplatiť aj pomocou mobilného telefónu. Maturanti majú za sebou písomné maturity. V meste Námestovo sú umiestnené 3 zberné nádoby na použité šatstvo a textílie. Holandská veľvyslankyňa na návšteve v Námestove. V obci Krivá zvolili nového starostu. Plavecký maratón v akvarelaxe v Dolnom Kubíne. Najúspešnejší športovec z roku 2012. Písomné maturity neobišli tento rok žiadneho maturanta. Počas 3 dní písali študenti testy z viacerých predmetov. Skúšky dospelosti začali 15. marca externým testom a slohom zo slovenského jazyka a literatúry. Neskôr pokračovali testami z cudzích jazykov a matematiky. Témy maturitného slohu 2013 obsahovali úvahu, umelecký opis Slovenska, ale i rozprávanie či diskusný príspevok o spolužití človeka a zvieraťa. Podmienkou, aby študent úspešne zmaturoval, bolo urobiť test zo slovenčiny na viac ako 33 a slohovú prácu na vyše 25% bodov. To je jedna zo zmien, ktoré pripravilo ministerstvo tento rok. Na všetkých stredných školách boli prítomní predsedovia školskej maturitnej komisie a predsedovia predmetových maturitných komisí, ktorí boli externým dozorom. Nastali nejaké zmeny v tomto roku? No, nastali v tom zmysle, že sú iné kritériá, čo sa týka ukončovania potom celkového štúdia, alebo teda kedy prospel. Tam sú zmeny v kritériách prísnejšie, ako boli vlani. A hlavný problém vidím asi v tom, že keby aj táto náročnosť bola, ale keby ju rešpektovali aj vysoké školy. Takže čo sa týka tých prijímacích pohovor, keby akceptovali to, čo vlastne tu je ten výstup na tej maturite, tak by to bolo určite pre nich lepšie. Na gymnáziu Antona Bernoláka v Námestove prebehli písomné maturitné skúšky v súlade s platnou legislatívou bez akýchkoľvek rušivých momentov. Už pol hodinu pred začiatkom písomnej časti žila škola slávnostne oblečenými študentmi. Tí svoju prípravu na skúšky nepodcenili. Koľko maturantov maturuje na vašej škole? No, tento školský rok je toho neúrekom. Na slovenčine celkovo máme maturantov na 4-ročnom aj 8-ročnom štúdiu 275. Zo slovenského jazyka písalo písomnú formu externej a internej časti 275 žiakov, na druhý deň z cudzích jazykov z angličtiny 248, z francúzštiny 2, z ruštiny 6, z nemčiny 19 a dnes z matematiky píše 81 študentov. Tak zdalo sa mi to dosť náročné, niektoré časti, ale niektoré boli také, že dalo sa to zrobiť ľahšie. Ktoré predmety boli tie náročnejšie pre teba? Tak určite angličtina, lebo není som nejaký vynikajúci, tak preto. Slovenčina sa dala napísať, taktiež angličtina. Aj to mi boli v pohode, neboli moc ťažké. Takže mne sa písalo dobre, aj ostatných, čo som sa pýtal kamarátov, tak tiež napísali celkom dobre, čo hovorili. Ako dlho si sa pripravoval? No veď pripravoval som sa na slovenčinu, som sa pripravoval dosť veľa. Ale na angličtinu nie je to, akože som bol v rok v Amerike, takže angličtinu viem celkom dobre a hlavne teraz problémy robí matematika, takže to sa pripovalo najviac. Tak myslím si, že tento rok nám vyšli celkom ľahké testy, takže aj z tej slovenčiny, aj z angličtiny, oproti iným rokom to bolo menej obťažné. Ako dlho si sa pripravoval? Tak oficiálne od septembra, neoficiálne asi týždeň. Ak študent nespraví písomné maturity, môže ísť na ústnu maturitu, ale písomnú skúšku si bude musieť zopakovať. Na opravný termín, ktorý bude v čase od 16. do 19. apríla, sa musí žiak prihlásiť u riaditeľa školy. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Parkovné v Námestove budete môcť od 2. apríla zaplatiť aj pomocou mobilného telefónu SMS správou. Stačí zaslať text v tvare NO medzera kód zóny medzera evidenčné číslo vozidla na číslo 2200. Kód zóny nájdete na každom parkovacom automate a na dopravnom značení jednotlivých parkovísk. Minimálna doba predplatenia parkovania je 1 hodina. Po odoslaní každej správy vám musí prísť potvrdzujúca správa, inak to nebolo uhradené. Všetky odchádzajúce a prichádzajúce SMS správy sú zahrnuté v cene parkovného. Aj keď sa to nezdá, čas rýchlo letí. Partnerská spolupráca mesta Námestovo a holandského mesta Burghamsted trvá už 20 rokov.
Na základe tejto cezhraničnej spolupráce navštívila Oravu holandská veľvyslankyňa. Prostredníctvom projektu sa počas 20 rokov vystriedalo množstvo detí na výmenných pobytoch u nás či v Holandsku. O projekt sa zaujímala i holandská veľvyslankyňa, ktorá poctila svojou návštevou Oravu, konkrétne Námestovo. Dostala sa k nám vlastne takým spôsobom, že keďže my organizujeme tieto pobyty holandských detí na Slovensku a slovenských detí v holandských rodinách, tak sme žiadali ju o pomoc pri organizácii finančnú, žiadali sme ju o grant, tento grant nám nemohla z finančných dôvodov poskytnúť, ale sa nám ozvala po roku, že by teda chcela vidieť našu školu a rozprávať sa so žiakmi. Ik ben eigenlijk de eerste keer hier op officieel bezoek, maar ik ben hier als toerist in de buurt geweest. Som tu prvýkrát na oficiálnej návšteve, ale už som tu bola ako turista. Ako turistovi sa mi tu veľmi páčilo a som šťastná, že som sa tu mohla vrátiť v rámci služobnej cesty. A o to je to krajšie tu byť v tomto meste, ktoré má partnerské mesto v Holandsku. V priebehu tých 20 rokov sa už vystriedalo radovo okolo 200 detí, ktoré boli tam a zasa z Holandska prišli ku nám, takže má to tradíciu, má to históriu, sme radi. Stalo sa to už nielen tradíciou, ale aj skutočným partnerstvom. Pre deti to bola skutočne veľká podsta a pre hostia si pripravili patričné privítanie s kyticou rúží a obrovským potleskom. Prostredníctvom besedy sa mohli pýtať rozličné otázky, ktoré ich zaujímali. Celá diskusia bola vedená v anglickom jazyku. Rada by som sa spýtala, čo sa Holandska týka, aké tam majú vlastne záľuby a podobne, čo tam odlišné od Slovenska. A je to samozrejme cťou pre našu školu, že nás tu prišla navštíviť. No, páči sa mi, hej. Som rada, že tu príde tak na Oravu sa pozrieť. Som veľmi rada, že pani veľvyslankyňa teda si našla čas a že sa tu zastavila. A myslím, že celý tento nápad tých výmenných pobytov je veľmi dobrý vlastne pre tie deti, aby potom v budúcom živote možno niekedy im to proste pomohlo. Pretože tá angličtina v dnešnom svete je proste veľmi potrebná. Vďaka projektu si môžu deti, ale aj dospelí vymieňať svoje skúsenosti, ako i názory na rozličné životné udalosti. Návšteva veľvyslankyne pokračovala na mestskom úrade, kde sa stretla s poprednými predstaviteľmi mesta. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Koncom minulého roka boli v meste Námestovo umiestnené 3 zberné nádoby na použité šatstvo a textílie, označené logom Pomocný anjel. Nájdete ich na strede na ulici Štefánikovej, ako aj na sídlisku Brehy na Slnečnej ulici pri základnej škole. Do týchto nádob môžete odovzdať nepotrebné šatstvo a textílie. Musia byť však zabalené v plastovom vreci. Pomôžete tak sociálne slabším občanom, ktorí sa nachádzajú v núdzovej situácii. Plavecký maratón v Akvarelaxe v Dolnom Kubíne má už svoju nepísanú tradíciu. Po vydarenej minuloročnej akcii pripravili organizátori pokračovanie tohto športového podujatia aj tento rok. Plavci sa striedali na štarte celých 12 hodín. Aktívni účastníci rôznych vekových kategórií, ktorí sa zapojili do plaveckého maratónu, preplávali ľubovoľným štýlom a rýchlosťou 2 dĺžky bazéna. Niektorí sa na štarte objavili viackrát. Do akcie sa zapojili hlavne školy, športové kluby, zástupcovia samosprávy, mestských organizácií a firiem. Svoj priestor dostali aj jednotlivci. Tí najrýchlejší s najlepšie dosiahnutým časom boli ocenení. Pozvaní boli aj neplavci, ktorí mohli pozbudzovať a oddychnúť si v relaxačných bazénoch. Tradičná dolnokubínska plavecká akcia v miestnom Akvarelaxe trvala tento rok 12 hodín. Už je to 5. ročník, predtým sme to skúšali 24-hodinový maratón, len sme mali problém s účastníkmi, tak teraz tento 12-hodinový si našiel svojich priaznivcov a športovci sa tu dneska môžu vyžiť do tej 9. hodiny večera. Zišli sme na kratšiu dobu na tú 12-hodinovku z toho dôvodu, aby to bolo organizačne jednoduchšie zabezpečené. A orientujeme sa teraz aj viacej na verejnosť a laických plavcov, aby dostali šancu viacej zaplávať v tomto preteku. Podujatie spestrili aj tanečnice. Prvou plavbou ho otvorili zástupca mesta, ako aj predstavitelia plaveckého či ďalších športových klubov. Na štarte sa objavili aj zástupcovia Akvarelaxu. Je to jedno z tradičných významných športových podujatí v našom meste. Som rád, že je tu kopu nadšencov, ktoré takéto skvelé športové aktivity pre našich občanov poriadajú. Plavecký maratón má veľmi dobrú tradíciu, školy ho obľubujú a skutočne propaguje veľmi zdravý šport plávanie.
Ako sa vám plávalo? Plávalo sa veľmi dobre, voda bola teplá, mám z toho dobrý zážitok. Na priebeh podujatia a na bezpečnosť účastníkov po celý čas dohliadal personál plavárne. Cieľom bolo aj tento rok zapojiť čo najviac športuchtivých občanov. Tradičné športové meranie síl si nenechalo ujsť približne 500 účastníkov. Aký má zmysel podľa vás tento maratón? Tak zapájať hlavne deti, mládež do týchto aktivít. Sú to motivačné preteky preto, aby ten plavecký šport sa zakorenil v týchto mladých ľuďoch. Je tu tá motivácia rekordov, vzájomného súperenia, dokazovania si, že áno, vieme plávať. Keď nie, tak organizujeme plavecké výcviky potom následne, aby sa to vedeli naučiť deti. Mne sa tu páči preto, lebo je tu ako veľa ľudí a nemusím sa učiť a môžem plávať. Ako vnímaš ty tento maratón? Prečo si tu prišiel? Aby som si zasúťažil. Mne sa páči tento maratón, lebo každý môže plávať, čo chce a ako chce. Ja mám vlastne plávanie rada, takže maratón má podľa mňa dosť veľkú ako zmysel, lebo je to také, že aj priatelia sa tu môžu z plávania stretnúť, ktorí sa na tréningoch nestretávajú, tak je to také priateľské. Tak je to podujatie mesta, ktoré je už stabilné a treba ho podporiť zo všetkých športov, lebo šport patrí všetkým, tak musíme podporiť ako aj kanoisti. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Z 1005 voličov prišlo k volebným urnám v obci Krivá 721. Tí prišli hlasovať za svojho nového starostu. Obec už takmer pol roka zastupoval Slavomír Korčuška, ktorý voľby vyhral. Jeho meno zakružkovalo 274 občanov. Na druhej pozícii skončil Pavol Lofaj. Jozef Krupa dostal 144 hlasov a bol tretí a Peter Kontra 59. Takúto účasť voličov na voľbách starostu tu doposiaľ ešte nemali. Mesto Trstená a Komisia športu telesnej výchovy a mládeže pri Mestskom zastupiteľstve v Trstenej pripravili slávnostné podujatie, kde sa konalo vyhodnotenie Športovec roka 2012. Ceremóniu doprevádzal aj kultúrny program. Tento rok sa najúspešnejším športovcom roku 2012 stal kolkár Boris Durek. Druhú priečku obsadil karatista Miroslav Škvarek, za ktorého prevzal cenu brat. Tretie miesto získalo futbalové družstvo Slovan Trstená. Ostatní športovci boli vyhodnotení bez poradia. Nominácie posielali predsedovia jednotlivých športových klubov. Všetci dosiahli v minulom roku skvelé výsledky. Získal som na svetovom pohári tretie miesto. Spolu hračkou zo Spiskej Novej Vsi som získal prvé miesto. Tak som bol veľmi spokojný a rád, že som získal niečo také. Je to pre teba aj dobrá výzva alebo motivácia? Áno, je to veľmi dobrá motivácia, že keď niečo získam, tak budem za to aj ocenený. Slávnostné podujatie otvorili svojim pôsobivým vystúpením karatisti z Trstenej. Neskôr sa predstavili tanečníci. Prítomným sa prihovoril aj primátor mesta Jozef Ďubiak. Ten zdôraznil dôležitosť výstavby športových zariadení, ako aj podporu detí v oblasti športu. Takisto vyzdvihol prácu jednotlivých trénerov. Ocenenia odovzdávali spolu s primátorom aj významní športoví predstavitelia v meste. Predovšetkým ide aj o takú motiváciu mládeže, tých, ktorí začínajú teraz športovať, súťažiť, aby našli novú motiváciu pre rok 2013. Bolo za každý klub ocenených po troch športovcoch. Rozdelili sme to do takých kategórií, aby boli ocenení aj žiaci, dorastenci a dospelí. A som rád, že budú aj také, bo boli také prekvapenia, že aj tých ľudí, ktorí športovali v minulosti a športujú ešte aj dneska, sme ocenili a že sme si na nich spomenuli a ukázali sme ich ako také svetlé vzory pre tých mladých, ktorí v súčasnosti športujú. Ocenenie dáva jeden z takých zo starších športovcov, pán Svidroň, ktorý kedysi hrával volejbal, basketbal, hráva kolky, ešte v pokročilom veku má vyše 70. Aké športy tu boli dnes vyhodnotené? Všetky športy, čo sú v Trstenej, futbal, kolky, karate, volejbal a mestský športový klub, ktorý zastrešuje viacero športov. Jako hlavne je to o tú motiváciu tých mladých, keď sú ako vyhodnotení, tak sa snažia o to lepšie výsledky. Začiatok roka je aj čas hodnotiť úspechy športových reprezentantov a patrične ich odmeniť, čo bolo aj hlavným cieľom podujatia. Toto podujatie určite má zmysel, pretože zaprvé zviditeľneme našich mladých športovcov, ktorí na rôznych fórach, aj na najvyšších, reprezentujú Trstenu a sú veľmi úspešní, kolkári, karatisti. Poslednej dobe veľký úspech aj futbalisti zaznamenali, do 4. triedy sa prebojovali, no a
podstate tí športovci sú inšpiráciou zase tým ďalším mladým, aby naplnenie svojich ambícií videli práve v športe a nie v tých iných negatívach, ktoré dnešná doba ponúka. Je to pekná akcia, ktorá ocení týchto mladých športovcov a troška im vleje takej chuti, aby sa viac venovali športu, ako v dnešnej dobe, ktorá je dosť taká haklivá a majú možnosť sa aj presadiť na svetových podujatiach, pochodiť a reprezentovať aj rodinu, aj mesto. Z Trstenej pre televíziu Oravia Monika Huráková. Oravské kultúrne stredisko Dolom Kubíne pripravilo v spolupráci s Domom kultúry v Námestovej regionálnu výstavu postupovej súťaže amatérskej výtvarnej tvorby Výtvarné spektrum. Výstava bude sprístupnená v Dome kultúry v Námestovej od 18.3. do 22.4.2013. V utorok 15.3. o 10. hodine bude v knižnici v Námestovej beseda s názvom Rozímanie s prírodou Miroslava Sanigu, prírodovedcom, spisovateľom a fotografom. V čase od 23. do 24. marca bude v Zuberci Goralský klobúčik, jeden z najstarších pretekov vo svojej kategórii v strednej Európe. Ski alpinizmus je šport, ktorý v sebe snúbil lyžiarske majstrovstvo s chcením prekonávať náročné nástrahy končiarov. V Dolnom Kubine sa uplynulý víkend zišli nadšenci tohto športu, aby absolvovali v rámci oravských pomerov tzv. Ski Alp maratón. Druhý ročník Ski Alp maratónu v stredisku na Kubinskej holi pritiahol 30 štartujúcich. Od rána sa totiž plánoval pokus o prekonanie minuloročného rekordu. To sa aj napriek teplému počasiu podarilo. V konečnom dôsledku o rekordy nešlo. Nie je to trošku problém dneska v tom takom teplom počasí. Ski alpinizmus je predsa len trošku náročný na kondíciu šport. Je problém? Nie je problém? Je, určite je to problém. Pôvodne sme plánovali tento pretek v januári, keď boli tie minus 20 mrazy, ale zrušili sme to. No, aby ľudia nepomrzali. Máte pocit, že Ski alpinizmus z Dolnom Kubíne, alebo konkrétne v kooperácii s týmto strediskom, dobré podmienky? Myslím, že má. Má tu veľké zázemie, čo sa týka členskej základni, lebo ešte pred 2-3 roky sme boli vlastne jeden z najlepších klubov, čo sa týka pretekového ski alpinizmu. Teraz prečo nie ste? No nie sme, lebo chalani, čo pretekali, sa poženili, stavajú domy a tak ďalej. Jednoducho okolnosti. Uplynulú sobotu panovalo prenádherné počasie, i keď viac než na dvojkilometrovej zjazdovky to skialpinistom nenapomáhalo, ale zvládli to. Veľmi dobre, konečne som rád, že už to mám za sebou, ale bolo to super. Čo lepšie, ísť hore kopcom alebo dole kopcom? Aj. Hore je to fajn a dole je to ešte lepšie. Podarilo sa vám trošku ponaháňať týchto vašich mužských kolegov? Tak tým, že ja som tento rok začala, tak to nebolo nejak tak, ale svoju metu som si splnila, čiže vyšla som hore, zlyžovala som, všetko som prežila. Víťazstvo za najväčší počet výstupov pripadlo námestovčanovi Rudolfovi Rusinovi, ktorý je skialpinistickým nováčikom. Napriek tomu sa mu Kubínsku holu podarilo pokoriť 7 krát. Tak ako sa dneska šlo, čo hovoríte na svoj výkon, predsa len záver sezóny? Takže toto je môj prvý pretek a stojím na tom asi 5. alebo 6. krát v živote, takže ja sa len učím a počasie vyšlo, chalani super, takže výborné. Čo robíte, aký šport, ako sa pripravujete? Ja som teraz 10 dní na Malorke, robím cyklistiku, len tak nejak amatérsky, takže len sa vozím na bicykli a skúšam všetko možné. Ski alpinizmus je pre vás takým akože dobrým spestrením? No, Ježiško mi donesol lyže a boty, takže sa musím, alebo teda chcem trošku tomu venovať. A je to super, je to krásne. Myslel som si, že to je len také light, ale dá sa zamakať, dá sa zatrénovať. Ski alpinistická sezóna sa chýli k záveru. Podľa viacerých pretekárov na čase, zima im z ich pohľadu totiž neprijala. Množstva snehu a lavinové nebezpečenstvo ich veľakrát limitovalo. Nuž, človeku sa nezavďačíš. Isté, že ski alpinistický maratón tu bude aj o rok. Však prečo nie? Ski alpinizmus je skutočne nádherný šport. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.
Počasie nám dalo uplynulý týždeň poriadne zabrať. A čo nás čaká tento týždeň? Útorok bude veľká, cez deň časom zmenšená oblačnosť. Na väčšine územia dážď, na horách sneženie. Bude aj veterno. Nočná teplota -3 stupne, denná teplota +4 stupne. V stredu nás čaká premenlivá oblačnosť a ojedinelé prehánky. Nočná teplota -5 stupňov, denná teplota +6 stupňov. Vo štvrtok bude prevažne poloblačno, ojedinelé pri časom zväčšenej oblačnosti prehánky. Nočná teplota -4 stupne, denná teplota +5 stupňov. Piatok nás čaká oblačno a zamračené, miestami prehánky. Nočná teplota minimálne -5 stupňov a denná teplota sa vyšplhá do výšky maximálne 7 stupňov. V sobotu bude jasno až poloblačno, miestami prehánky. Nočná teplota -6 stupňov a denná teplota 4 stupne. V nedeľu podobná situácia, zamračené, najnižšia nočná teplota -4 stupne a maximálna denná teplota +5 stupňov. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok týždňa. Dovidenia.